Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level zaminované diamanty. Myslí mimo kruhu. Siele vyzbiera 4 diamanty. Buď opatrný a neber okamžite najbližší diamant. Diamanty na obvode vnútornej kružnice sú podminované. Tieto diamanty vytvárajú vnútornú kružnicu. A tieto 4 ležia na vonkajšej kružnici. Zbieraj iba diamanty, ktoré sú za vnútornou kružnicou. Polomer zaminovanej diamantovej kružnice zistíme tak, že si zistíme vzdialenosť medzi najbližším predmetom a hrdinom. Potom tu mám zadefinovanú funkciu, ktorá zisťuje, či A je definitívne väčšie ako B. To znamená, nemôže byť väčšie iba o kúsok, ale až o pol metra. Tá funkcia vráti pravdu jedine vtedy, keď A bude väčšie ako B plus 0,5. Tu máme pozičný objekt. Je to stred tej kružnice 40-34. Tu si nájdeme pole diamantov. A ideme prechádzať tým polom diamantov. Takže pre diamant v diamantoch. Zavoláme funkciu. Výsledok si uložíme do premennej je. Je väčšia. Takže voláme túto funkciu. Zavoláme ju s argumentami. Prvým argumentom bude vzdialenosť aktuálnemu diamantu. Takže hrdina, vzdialenosť k diamantu. A druhým argumentom bude ten vnútorný polomer, polomer tej menšej kružnice. Ten polomer máme uložený v tejto premennej. Takže ak táto funkcia vráti pravdu, že ten diamant je za tou vnútornou kružnicou, vtedy pôjdeme ten diamant zobrať. Takže ak je, tak pôjdeme pre diamant. Zistíme si jeho pozíciu, x-ovú súradnicu aj y-ovú súradnicu a potom sa vrátime do centra, aby sme pri tom presune neprešli aj cez zaminovaný diamant. Môžeme využiť vlastnosti toho objektu x a y. Prvý diamant je v našej moci, druhý diamant, tretí a vrátime sa ešte pre štvrtý. Bumbác, jupi, úder do kosti, cingiling.